Ahojte, vítajte pri ďalšom mojom vlogu z Miami. Už sa mi to tu kráti, už za 3 dní. 3 dní idem domov. Veľmi rýchlo mi to tu ubehlo. Ale čo už, posledné dni sme tu mali veľmi zlé počasie, stále je tu sezóna hurikánov, takže celé dni iba lialo, pršalo a normálne ľudia tu chodili na kajakoch. Ale nie, naozaj, akože ja som to nevidela, ale videla som to lebo ja som nešla ani von, pretože dostali sme toľko veľa upozornení, že warning, že ohrozujúca životná situácia, že nemáme vychádzať z domu. No, ale videla som proste na videách, že normálne ľudia sa plavili na ceste, na člnoch. Teraz ideme zase do banky, lebo tentokrát si idem zatvoriť účet. Predtým som si ho ešte nemohla zatvoriť, pretože som tam mala ešte peniaze, ktoré som potrebovala poslať na druhý účet. Ale všetko je tu také komplikované, takže všetko sa zdržalo, ale dneska idem už konečne si zatvoriť tento americký debilný účet. Musím si kúpiť niečo do Sephory. Zase. Ale nie pre mňa už tentokrát, ale pre ostatných ľudí na Slovensku, pretože my doma nemáme Sephoru. No a plán na dnes, večer idem do podcastu, som zavolala do nejakého podcastu, ktorý je tuto blízko v časti Brickell. Teším sa, ale z druhej strany som aj taká, že viem po anglicky, ale keď akože bude to taká nejaká debata o vzťahoch a tak, ale no, uvidíme, ako to dopadne. Viem po anglicky, ale niekedy sa neviem vykoktať. No, takže uvidíme. A bude to live. Are you ready? Almost done. I need to fix my hair. OK. Takže Paula sa dáva dokopy, inak toto si kúpila Paula, moja kamoška. Ale mne sa to páči, ale neviem to zapnúť. Ona to vôbec nevedela obliecť, ja to neviem zapnúť, ale hovorím, že čo, však to môže byť takto, ne? Nevyzerá to blbo. Mne sa to páči. Tak to má byť, čo poviete. Trošku to musím upratať, ustlať posteľ a môžeme ísť, aby to tu vyzeralo pekne. Môj bordel. Tak, hotovo. A inak kúpila som nejaké veci na ďalšiu ochutnávku. Plantainové čipsy. Takís. Ale teraz stále som najedená. Stále tu mám čo jesť, takže nevládzem ani jesť takéto snacky. Včera sme boli na suši a tak sme sa prejedli. Takže nejdeme do banky, pretože prší zase. Pršalo 3 dní v kuse a pokračuje to. Toto asi nikdy neskončí, dokým odídem. Už žiadne kúpanie, žiadne opalovanie, až doma. Takže teraz volám s mojou mamou, akurát mi volá. Takže keď ste sa niekto pýtali, že či mi chýba rodina, tak pravidelný kontakt. Mami. Však si otočila tú kameru. Paula, tell me where are we going? I don't really know, honestly. They told us to go somewhere, so I'm like, okay, let's go at home. This trash. Man, okay, here is a park. Strašne to tu smrdí. I don't know why. Here in this coffee they put just like the trash over there. Yes. Neviem prečo, tuto je proste, to sú smeti, všade to tu smrdí, prečo není to vonku, niekde vonku. Open the door. It's not for you now, sweetie. Okay. This is for. Aquí solo imaginando que tu boca con la mía. Ja som inak skoro v tom aute zamrzla a tu je tak teplo zase, tak nie že teplo, ale dusno a stále mám studené ruky, stále, non-stop. Hello Paula. Paula bude mať svoju vlastnú spoločnosť tuto v Amerike a teraz si ideme to vybavovať a ja idem proste ako doprovod. Takže došli sme do ofisu a môžeme si dať kávu. This reminds me to Santa Cruz. Yes, Bakery? French vanilla. Tady majú iba takéto kávy, ale však nevadí. Keď už nič, tak aspoň niečo. I like them. Look at that. Pozrite si, koľko Paula si musela dať mlieka.
Takže teraz ideme von, nájsť nejaké jedlo a Paula ide so mnou tiež do podcastu. Potom, pretože Jeka môže napísal, že môže ísť tiež. Paula povedala, že čau, and I was like, what? Čau, čau. Čau, čaute. Čaute. Ideme si dať kubánsky sendvič. Paula našla nejaké miesto, 17 minút peši, takže kráčame tam. A chceli sme si spraviť nejaké fotky, ale toto proste svetlo. It's a garden? It's just like Oh fuck. with a red restaurant. Toto svetlo je hrozné na fotky. Je strašne zamračené. Svieti slnko do očí, nič nevidím, ale nesvieti slnko. Chápete, čo myslím, nie? Milujem palmy. V strede mesta Miami môžete vidieť. That looks like a tiger. Man, I'm scared. I'm scared too. I'm scared. Už sme tu, v kubánskej reštaurácii. Vieme, čo chceme. Kubánsky sendvič. Toto tu vyzerá. Neviem, čo je toto, ale asi predjedlo. Nejaký chleba. Asi s roztopeným maslom. Že není to roztopené maslo, ale je tu nejaký... Je tu niečo s cesnakom a s citronou. Ale veľmi dobré. Myslela som si, že toto bude také chrumkavejšie. Je to opečené, ale není to vôbec chrumkavé. Je to také mäkké. Ale fajn. To je jeden kubánsky sendvič a ešte budeme mať druhý. A ideme si to šernúť. C'est enorme. Toto je druhý. Toto není kubánsky, akože je kubánsky, ale nejaký iný. Toto je proste, že echt kubánsky. A povedala som, Paule, že je to veľké, že nech si dáme na poli, ale ona, že ne, každá svoj, tak máme. Zjedla som. How do you like it? It's good, yeah. Which one was better? This one? Yeah, I like the blue chicken, you know. Bolo to náročné zjesť, bolo to veľmi veľké. Ale dobre. Hodnotím, že 7 z 10. A tam boli, v tom jednom boli aj hranolky. Ale také malinké hranolky, ale hranolky. No, ale som strašne plná teraz. Sa trošku napijem vody, ale no. Teraz ideme domov a pripraviť sa na podcast. Také sme plné, Ježiš, nemôžem ani kráčať, ale potrebujeme to vykračať. Pavla hovorí, že je veľmi plná, áno. Ja som hovorila, že si rozdielme jedno. Nie, dve. A sme ready, alebo teda ja som ready. Tieto šaty si obliekam. Skoro sme meškali, ale stihli sme to. Teraz čakáme v budove, kým pôjdeme hore. Yes. Paula, už máme po podcaste a bol to, že otrasný podcast, hrozný podcast a But it was aggressive, but it was nice. Bolo to, že proste typek stále chcel znemožňovať ženy a že ženy sú menej cenné ako muži, hej? Super podcast, super, úžasný. A teraz ideme sa teraz niekam najesť a potom ukončujem tento vlog a vidíme sa na budúce. Čaute.